Slovenská televízia, Mokrohajská píša. vyjebanej. Dobrý deň. Hele, Áno, dobrý večer. plameňáku. Prosím vás, vy ste tu prečo? Ty vyšukanej Lebo som odpad. krivý jak Pero. Mlinárová slepka. Mlinárová slepka je krivá? Áno, A prečo je krivá? lebo som mu nakopal. Vy ste nakopal sliepku pre Boha. Áno. Prečo ste nakopal Lebo sliepku? ja som taký zoofil Vy ste Zofia. a sliepky mám rád. A Nechcela mi dať, tak som mu nakopal. A v Bratislave sú sliepky? Iba málo. Málo sliepok, málo. Veľa kráv. Kráv je tu veľa. No. A ako spoznáte kravu v Bratislave? To je krava. To je krava. To jednoducho musíte poznať. To ja som znalec, viete. Ja už dlhé roky to pestujem, tak ja viem. A akú školu máte na rozoznávanie kráv? Polnohospodársko. Pornohospodárske. Pornohospodársko. To je krásna škola. A kedy ste ju skončili? Včera. Včera. A už ste taký genius. Áno, už som sa stratil v časovom priestore a už som genius. A viete vlastne, čo je časopriestor? No. Takže neviete, viete? Takže viem. Čo je časopriestor? Včera, dnes. Nie, viete, čo je časopriestor? Čo? Keď za vami príde majster a povie vám, že tak, a teraz budete kopať kanál. Od táto až do večera. Oj, ty kokos. To je časopriestor. Ježiš! A viete, čo som zistil? Že ja som zabudol kopať kanál. Ty môj. Však na vyhodia z roboty. Ale teraz ste povedali, že vy vlastne rozoznávate kravy. No však ale pritom aj kopem kanály, to je ako brigáda. To je taká bokovka, áno. No viete, ja som bohatý ako hovado. Áno, a čo máte? Kopem kanály. No, ale čo máte, keď ste bohatí? Veľa zemi. Zemi, vy ste A zemian? kradnem lopaty. A ako sa voláte priezviskom? Zemlian. Zemlian. A tam je pani Zemanová, to je vám nejaká rodina tam? To ona odo mňa odkupuje zem. Ona od vás odkupuje zem. Slečna, vy od neho odkupujete zem? Povedz áno. A čo? Ona o ničom nie, takže toto sú vlastne podvody. Ona s tým zvyšuje Vysoké Tatry. Vy zvyšujete Vysoké Tatry. Čo je? Vidíte, samé podvody daňové. Oni prišli na moje machinácie. To sa nedá, toto nie. Jež, ale toto dúfa nedáte do vysielania. Nebojte sa, nie. Ja vás udám! Vy hajzle! Špinavej! Čo povedať, Ja som Tatiany debil. Dobrej debil. Prečo robíte daňové podvody? Ja nie. Mňa pani Dabnerová naučila nekradnúť. Pani Dabnerová, kto to je? To ona robí daňové podvody. Ona robí daňové. A, bola sa, to dajte. Bola sa Kvetoslava Dabnerová. Oni si ju, policajti sú nájdu. Nájde si ju, nájde. Áno, presne tak. Ja nie, to ona. A ako viete, že ona? Ona mi to povedala. Ona sama od seba? Ja som mu najebal, ona to povedala. Ona pije? Ona všetko. Ježiši, A najlepšie ľubí oni 100% alkohol. Denaturak. Presne tak. Neverím. A ona má azbestové čreva a jej to nič nerobí. Azbestové? No, Kde to kúpila, prosím vás? to na Patronke. Také predávajú. Tam to šijú. Tam to šijú, Tam azbestové. sú oni tí, tam to šijú boty a tam to šijú. Šústery. No. Koho Aj náš Schuster? prezident nebol Schuster, ale tež to mal. Čo mal? Azbestové. Prečo? Aby mohol slopať. A on neslopal. Ale to áno. Jo, on vedľa mňa býval. On vás bije. Ja som ho poznal, dobre som ho poznal. Veľmi dobre. On vždycky slopal viac než ja. A ako ste s ním dokázali bývať? Ja som s ním nebýval, on byl vedľa. Ale tak myslím, že v susedstve. Ja som mu kupoval alkohol, on mi dal peniaze. A A potom som predával tú zem. zem ste predávali. Áno. A zvyšovali sme Vysoké Tatry. A čo ste znižovali? Z kanály. Kanály. Aj metro sme kopali, ale potom sme zistili, že sa to neoplatí, tak sme iba metro postavili ako nákupné centrum. Nákupné centrum. Metro. A ktoré? Metro. Metro. A jaký ho máte veľký? Metro. Metrový. Metro. Všetko A ľúbim aj vetrové cukrové. Vetrové či metrové? Vetrové. Vetrové. A vy ste vetrové? Ne, ja som zemlian. Zemlia. Vy melete zem? Nie, predávam si hluchý. Aha, áno. Ale ne, to ne, to tá Dabnerová predáva tu zem vlastne. Ja som sa pomýlil, prepáčte, to vystrihnete, že? Áno. No však ja viem. Ďakujem vám za rozhovor. Ja vám ďakujem za rozhovor. Dovidenia, do počutia, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Počúvaj,